Ja vás vítam u final partu tých keramických výrobkov. Nebude tretí part, lebo som teraz zobral úplne všetko, čo mám. A môžeme začať. Takže tento grút bol tiež jeden z mojich prvých výrobkov. A to je všetko. Tak si ho odložím. Tak, tu mám stojan na kefku zubnú. To som musel ísť zobrať z kúpeľne. Očakajte. A keby ste sa ešte chceli ma opýtať, že alebo navrhnúť mi, že čo mám robiť na tej keramike, tak vy môžete napísať do komentáru. Tak, dobré, takže túto myš robil môj brat a mne sa zdá, že možno to bol aj jeho prvý výrobok, ale fakt neviem teraz. To by som sa musel ísť opýtať, ale nebudem to robiť. Dobre, tu je normálny kerík. Proste, lebo som fanúšik myta a som si proste urobil takýto krík. Tak. Toto tiež bolo z mojich prvých výrobkov, lebo ja som začal akurát na Vianoce. Takýto stromček tu mám. Keď si pamätáte, tak tu bola Fortnite sezóna OG, tak som si urobil takéto plátno. A tešte sa na koniec videa, lebo tam bude fakt niečo špeciálne, čo som na tom dlho robil. Potom je tu takáto miska vlastne, alebo čo to je. A teraz tam nič nemám, ale je to urobené vlastne, že placka, guličky všade okolo, potom taký had okolo a sú tam ďalšie tie guličky, ja vám to trošku priblížim. A tu je ďalší had a keď som si robil toto, tak som si musel urobiť takého malého hada na toto placku a ďalšieho hada, aby sa to mohlo zatvárať. A neviem, či to je vidieť na videu, ale svieti mi to slnko. Teraz idem na predposlednú vec a teraz tí 3 veci budú fakt špeciálne. Toto sme robili na Halloweena, môžeme sa to dá otvoriť. A mám tu sviečku. Skúsim mu zapať, či to bude vidieť v tej dyni, ale myslím si, že nie. Bože, jak to má ísť. Počkajte, toto vám vystrihnem. No dobré, už som to našiel. A no proste tá sviečka svieti a cez noc je to úplne perfektné. Ja si to kedy dávam aj na môj nočný stolík a zistil som, že sa to zatvára týmto tu. Keď to bude takto zatočené smerom, počkajte, pomiešam to, aby vidíte, pomiešam vám to. Takže som zvedavý, že či nájdem zase, jak sa to zatvára. No, vidíte? Tak. No toto je vec, ktorá dá sa povedať, že je smutná. A poviem vám, že to je spojené s Fortniteom. Skúste tipovať do komentárov zatiaľ. Máte na to 3 sekundy. 1, 2, 3. Je to Klombo. Je to proste ten dinosaurus, ktorý sa najprv volal Buttercake v Fortnite a to je dosť veľké. Toto má ruka a to je ten Klombo. Tak a teraz ide najviac špeciálna vec z tohoto videa a to je tento Naruto obrázok, ktorý som robil strašne dlho a so šparátkou som to kreslil a bolo to fakt ťažké. Tak a sme u konca videa, takže
Čaute.